Takže čaute, čo kam sláky a prosím ťa pri ďalšom videu, dneska to bude video z hry Survivarium, áno. Ako vidíte, trošku som hral, tak viac. Už mám nejaký armor, nejakú zbraň, konečne už nám more pušku, ktorá strieľa more šošovicu, alebo čo to strieľa, lebo je to možno silné, hej, ale pomaly to strieľalo, hej, a bolo to sprosté. Víte, už mám aj ruksak, kvalitný, inak kúknem rovno do obchodu, lebo ja som teraz akurát ďalší level a chcem kúknuť, či nemám náhodou nový ruksak nejaký. Ruksaken? Nein? Nicht? Sakra. Kedy budem mať ďalší ruksak? Je až sedmičke, dobre. Leveluje sa tu tak strašne pomaly, je to úplne strašné, je to fakt úplne hrozné proste. To je úplne asi najpomalšia levelovacia hra, akú som kedy v živote hral. Fakt ako to je úplne strašné. Proste, teraz potrebujem 11400, niečo jak XP, hej, reputácia sa mi drží, že to je, a keď dohrajete hru, dostanete tak okolo 200, hej, ale to musíte fakt, že hrať. 200. Hej, to je celkom dosť málo, keď sa tak zoberiete. Môžete dostať nejaký booster, ja som dostal, že 25 experience booster, ale to mi trošku naprd, lebo tým sa akurát levelujem panáka, a to mi je také trošku zbytečné, hej. Popravde. Bohužiaľ. Jak je to dobrá hra, odporúčam vám ju skúšať, ak máte hrať treba z Daisy a Call of Duty, tieto dve hry, tak si to zahrajte, lebo to je dobrá hra, hej. To je taký mix tých dvoch hier dokopy, by som možno povedal. Je to dobrá hra. Včera nejak som bohužiaľ nemohol hrať, lebo chcel som včera streamovať túto hru práve, len o nejakej 9. spadli servery. No ja, spadli servery a neviem, kedy sa pustili. Ale viem, že ešte o tej 9. našli. Ešte o 3. v noci našli, tak. Hej, chcel som hrať o 3. ale už nešlo. Proste nešlo to. Úplne ma nasrali, lebo som dostal boost. Som dostal XP boost na 24 hodín a z toho som hrať 10 hodín nemohol ani hrať, lebo to je úplne proste horor. To je strašné. Inak ho vidíte na tečnosť s touto sračkou, s touto hnusnou kamerou. Že môj kvalitný ksicht nebude už taký kvalitný. Bohužiaľ, vidíte, že tá kamera je úplne strašná. Mám tu ako hej mobil. Chcel som natáčať sa cez ňo, ale mám ho vybitý a ja nemám nabíjačku, pretože mi ho zobrala sestra, lebo je to cigánka, zasraná, hnusná. Ale tak čo už narobím? Bohužiaľ, musím sa uspokojiť s tým, čo mám, keď to znie trošku sprosto. Takže, kúkam, či nebudem hrať s niektorými, s ktorými som už hral, lebo tú hru nehraje ešte tak veľa ľudí, hej. A dosť často som stretol ľudí už, s ktorými som hral, hej. Hlavne, keď treba dohrajem hru a pustím hneď ďalšiu. Tak väčšinou vtedy hneď hrajem s tými istými. Väčšinou takto je, počkajte, to za mapu, idem dobre, viac menej dobre, hej. Lebo, ups, dobre, nezlom si hlavne nohy, ty debil. Inak, neviem ako budem hrať, lebo mám nový armor a takéto vecičky. Hej, som si robil ako keby novú klasu, dá sa povedať, hej. Takže neviem ako mi to pôjde, ale vidím, že oni mal snajpera, ale to je trošku nevýhoda. Snajpera je celkom od veľkého levelu, keď tak rozmýšľam. Snajpera je až... Že od koľka toho, ty kokos, to je až od... Od 5-ky. Mre, ja som 4-ka. A 5-ku potrebujete 11 000 XP, však to je úplne no lifer, hento. A máme snajpera, ako vidím. Máme lepšiu snajpu. Hento je SV niečo. Tam, čo máme my. Oni má takú hnusnú drevenú, mre, Remington, či čo to je? Úplne proste shit. Tomu, že niekto má tiež UMPčko. UMPčko, dobrá zbraň inak. Strašne silná. A to asi najsilnejšie, čo som zatiaľ videl. Ako 50 damage to má, chápete? 50 damage to je strašne veľa. Keď si zoberiete proste, že je to SMGčko. Hej. Máte ho relatívne od malého levelu. Hej, 4-ka to není až tak... To je taký... A to je čistercky, to už je taký stredný level, ale to je jedno. Čak tu je len 9 levelov, či koľko som pozeral. To je strašne málo. Proste 9 levelov, hej. WTF. Tu nikto není. To ma trošku sere, lebo keď neviem, kde sú, to je zlé. To mi nepáči. Tu nikto nikde je. Tuto! Dobre, fuj. To som mal šťastie, že ma netrafil, ty vole. Čiže to bol autista. Ty ďalší! Ne, Grant! Som tak chcel healovať, mora. Sakra! To som zbytočne použil granát.
Ach, ja chudák dnes. Ajdi. Som teraz šťastie. Kúkam, že tu niekto niekde je. Tam vzadu. Tu možno. Tu možno niekto. Ej, slabý. Potrne. To tam je. Wow. Som myslel, že tam možno ani. Má by vykrvácať, myslím. Teda dúfam, že vykrváca. Ak má heal, tak nevykrváca. Ale dosť som ho nahitoval. Nezda sa mi... Neviem, dostal som asi, dobre. Díky, umlatil mňa rukou, mu dal brofis do hlavy. Chudák. Ja vždycky chodím na tajoto, keď hrajete tú mapu, tak je to asi najlepšie ísť tajoto spodkom, lebo... Neviem prečo, tajoto skoro nikto nechodí a môžete ich strašne kvalitne obísť, hej, a potom ich môžete úplne rozstrieľať. Na Madzeru. Takže to je strašne dobrá cestička, neviem prečo tajoto nikto nechodí, ako... To je úplne fajné. Ešte ani vás nevidia túto zhora tak ľahko, lebo tam je ten... Není to dým a neviem čo to je, para, hej, alebo niečo takéto. Oni vás tej ťažšie vidia. Takže tam máte ešte väčšiu výhodu, keď si tak zoberete. Som niekoho videl inak. Tuto. Tak. Už budú tam niekde, oni väčšinou, keď my sme na jednej strane mapy, tak oni sú na tej druhej strane. Znamená, že my keď sme... A to vám neviem ako ukázať vlastne, lebo... Prosto na monitor to asi neuvidíte. Bohužiaľ. Mohli by niečo také spraviť, to by bolo dobré. Nová technológia. Sakr. Sú blízko určite niekde. Tam bol zadu, som ho videl. Skúsime šťastie. No a som šťastie. Viem, že tuto niekde pri mne je jeden. S tou brokovnicou, som ho počul, to bol... Au, dosť blízko. Je dosť naprd, lebo tá brokovnica je fakt, na jeden náboj ste mŕtvi, hej. A ešte k tomu, on to má taký rozptýl, takže nemusí vás, ako keby na vás až tak mieriť presne, lebo... On sa to rozletí všade proste, hej. Tam je jeden zadu. Neviem, či sa to oplatí neho. Aha, zomrel. Čiže tak. Tuto jeden, tak. To bol ten s brokovnicou práve. Hej, hej, to bol ten. Zmrt. Dobre no, takže... Celkom vám to ide. Ako mi sa páči, že táto hra není taká, že to rašujete. Ako čiže teoreticky môžete si urobiť klasu, hej? A tieto XPčka, tak proste vylevelovať si panáka tak, aby ste mali takého rašera. Že napríklad bude mať presnejšie, keď nemeríte a... Čo ja viem, rýchlejšie budete zdvíhať takto zbraň, keď došprintujete a také vecičky. Hej, ale podľa ma táto hra je taká lepšia. Tu proste nerašujete, tak takto idete pomaly takticky, hej. Dáme zadu, len to nedostravím ja. Nedostravím. Inak dalo sa tu prestreli steny, čo som zistil minule. Dosť často zabijem niekoho cez stenu, že proste... Už ako keby sa niekam schová a tam furt strieľam a zrazu ho vydierujem, hej. Tu jeden. Dobre. Inak táto zbraň je taká silná, že stačia... Dva náboje. Do tela, aby zomral. Ona má 50 damage. Táto zbraň, ona má 50 damage. To je strašne veľa, keď si zoberte, že to je UMPčko, hej. Tu UMPčko, čo je vlastne SMG. Čo to znamená? SMG. Úplne som zabudol, čo to znamená, veľa, keď som to vedel. Určite to viem aj, len teraz úplne na tým moc nerozmýšľam. Ale proste 50 damage, to je strašne veľa. Keď si zoberte, že AKčko, tu je AKčko aj v tejto hre. A AKčko má damage 40. Hej, a toto má damage 50. Hej, ako čo to je? Nejak toto sme už vyhrali asi, lebo sme na expave. Tu už oni moc nemohli ničo spraviť. A to už sme trošku vyhrali. A dochádza mi náboj inak. Možno by som mohol sa dostať na svoju bejsku. A ísť si pre náboj, to by nebolo také zlé, ale to je trošku ďaleko. Dopadne tu jeden, bacha. Preto by som mohol ísť, lebo teraz to budú oni, one. Vybíhať odtiaľ. Jop. Veď, aspoň si zoberiem náboje. Teda, inak mám tu ešte druhú klasu s Winchesterkou, ale tu fakt tu už nepoužívam nejaké... Odkedy som dostal o trojky, nepoužívam, už som vlastne 5-ka. To je taká, no... Je to taká slabá zbraň, dosť. Dosť slabúčké to je. Ako aj... Potrebujete, neviem, aký to má damage. Možno na 3 náboje zabijete, možno aj na 2. A záleží, kam trafíte, hej, keď dáte do nohy, tak... To taký damage neurobí, ako keď mu dáte do hlavy, alebo do pupku, alebo do vajca.
Inak tento armor, čo mám ja, tak on má proste armor na kokoto. Počkaj, to je nadávka. Na kokotovi, to je jedno. Na veciach má proste armor, ja neviem, možno do veca, keď vám dá niekto, tak to je critical strike, ako viete. Proste, neviem prečo má táto to armor na vajca, ale je to dobré, ako chápiť, to je už úplne užitočné. Vždycky som chcel mať armor na vajcach. Určite je dobrá vec. Nikdy niekoho zabíjal, sa mi moc nepáči. Lebo to je dosť blízko. Vy ma nevyndal, keď to budem odtiaľ to vybiehať, ja. Ja nevyndaj ma, prosím ťa. Ty vole! Jump, hej. Tak, dobre. Oni nejak nevedia moc hrať henty od nich, tam bol zadu jeden. Ten granát tam asi nedoletí, čo? Či? Možno keby, že vonku ho aj zabijem. Dobre, tam bol jeden, ešte jeden bol. Tu je jeden hneď pri mojom dome. Á, sakra. Mal som mi zajadaň ho rukou. Škoda. Čudujem sa, že som asi do ruky dal, preto ho to nazabilo, že? Mystic, ej. Počkaj, však ja viem, kde si, chlapče, už si idem pre teba. Len dosť blízko inak, keď si tak zoberiete, on je tuto hneď. Čo nikto nezabil zatiaľ, on je tuto v tomto domčeku, hneď tu. Mystic, on má snajperu. Čo, on má snajperu a AKčko? Čo? Nie, nejaké divné. No to je v predeli, hej. Jak môžem mať snajperu AKčko? To musí byť inak veľký level. Pretože viem, že to je úplne posledná schopnosť, úplne proste na konci celého oného rebríčku. Posledná schopnosť je, že si máte zobrať dve primárne zbrane. A on má zrejme AKčko a druhé, jak sa to volí, snajperu. A ešte k tomu musí byť iný veľký level, keďže má zbraň z dvoch, ako keby, jak tam mám povedať, to sú z dvoch národov, alebo ak tam mám povedať, lebo sa tam treba, ja hrajem za Black Market, potom tam máte, ja neviem, treba Survivor, alebo neviem, aké tam sú vôbec. Viem, že hrajem za jedného a ich tam sú ešte ďalšie 3 alebo 4. A každý má iné zbrania, iný armár, takéto veci, hej. Ale môžete hrať ako za viacero, hej, tých blbostí, ale musím, lebo ty kokos, AKčko je od 4, od levelu 4 a snajpera od 5. To musí strašne mať veľa nahraného, ty kokos, úplne lefer. Vidím, že to prehrávame ešte, ty kokos. Možno to vyhrajme, ale nechcel by som to prehrať. Ako ja som asi najlepší z týmu. Mám taký trošku debilný tým, popravde. Ale tak čo už narobím, tým si nevyberem. Možno tak pár členov, kebyže mám klan, hej. Tu je ten niekto, ten debilko zo snajperu, tam je. Ach jaj. Musím sa nabiť. Au, au. To je smrt. Tam bol on. Uvidel som ho, hej, ale nabíjal som, tak čo som mal robiť. Dobre. Peťak. Tam niekoho zabíja furt, ten s tým akačkom. Tak, a tu ešte jeden bacha na to. Čo? Čo? Nechaj ma! Sakra! To som nepochopil! To som nepochopil, on mi dal facku a ma nezabil, hej. A ja som nejak sa pokol a strieľal som ešte do neho. Dobre, no ale pohode, je mŕtvý, je to dobré, je to závodom. To je celkom vyrovnaná hra nakoniec. Ej, ako nevyhrávame, ale ani neprehrávame, je to dosť vyrovnané popravde. Tak, tam bol ešte jeden, no musím nabíjať, ale to zbraň trošku neprsne na dielku, ale tak čo sa dá robiť. Dá sa to naučiť, hej, ten recoil tej zbrane a potom vám to možno pôjde. No ja to ešte neviem, hej, to moc neriešim, ten recoil. Ua, som pokašľal. Super. Ešte som si vyhodil pod nohy granát. Dobre, že tam, dal som mu damage tomu svojom. Ups, ups. Chcel som sa rýchlo ohealovať, len mám to popradzované, jak mám tú inú klasu. Ja som mal heal na 3 a granáty na 4. A nevadí, naučím sa. Všetko len o zvyku. Dobre. To už možno oni budú, čo? Nad tým rozmýšľam. Samozrejme, nejaké granáty sú strašne silné. On stačí, keď ste pri tom tak asi 5 metrov a proste ste mŕtvi, hej. Zlovím vám to nohy alebo niečo, proste úplne vás to rozdrtí ten granát. Strašne silné sú proste.
Dobre, dosť užitočné sú smoky, hej. Možno by si povedali ešte smoky, ale toto fakt dokáže v tejto hre pomôcť. A strašne husté sú tie smoky, že vôbec fakt, že cez ne oni vidie, to sa mi úplne páči. Jak CS-ko, dá sa povedať. Len ten smok ešte pokrý ako keby väčší priestor, hej. Dosť veľký. A sú to aj farebné smoky, by the way. Ale tie nie sú také účinné. Bohužiaľ. Au. Ten tam dostal, zozadu. Škoda. Veď vedľa mňa stojí môj. Ten už nestojí. Už leží. V pohode. Škoda no. Sakra, to mohlo byť dobré. Musíme vyhrať aj čo je mané. 40 na 35 to dáme. Musíme. Už nemôžu oni otočiť. Aha, dobré no. Super, zabil ma môj. Super. Ach jaj. Predo mnou stál, kebyže... Mám pocit, že ho ani nezabili tí naši. Toho nepriateľa. Ach jaj. On mohol trafiť zo sniperov, ty kokos. Čo tam má no-scope? To doletelo to do mňa, alebo čo? Dobre, hen tam. Aha, dobre, dal som si heal, super. Zase som si to pomýlil, tie gombiky. Ja! Tam až do hluby. Díko, zabil som iného! Pôjde, je mŕtvý, dal som kill, je to ako trade, jedno za jedného. Stále mám najviac fragov z týmu. Dobre, ale už by som sa mal sústrediť trošku, lebo... Hovorím, musíme toto vyhrať. Tak, tam bol ešte jeden. Ten by mohol zomrieť. Tak ne. To sa sniperem aj nezvuk, hej. Šupe, šupu, hej. Ale výhoda, že má ten scope teda, na tú ďalku. To fakt si ide na tejto, v tejto hre. Na tejto hre, ty vole, čo to je. V tejto hre, dobre, Denis. To niekde bachta s vrkovnicou, či? Ven tam. Tu je hneď v tom domčeku, v tomto dreveno-červenom, čiže to je za farbu. Tak. On musí trošku nastreľovať, lebo tá hra je trošku akoby za... Ja, tu bol ešte jeden. Taká jak za... Není, taká jak zalgované mi ale prípadne byť. No tak, nemôžeme prehrať. 30 sekúnd, fúha. Nevadí, to asi prehrajeme, moc tomu už neverím, že to vyhrajeme. Je to vyrovnané, hej, ale... Nikdy som neskončil napríklad remizou. Nebolo by od veci. Fúha. Poďte pár fragov ešte. To musíme vyhrať. Chlapci, poďte, poďte. Tam máš granát. Zožer ho. Musíme vyhrať, no a čo robíš? Poď. Vyhrali sme! Jo! 22, jo, to bolo tesné. Je, dobre dropy, ale nič toho dobré nenostanem. Brokovnicu by som chcel, alebo ten reputation booster a dostanem peniaze, ja viem. Vždycky dostanem peniaze. Ja som nikdy nedostal odtiaľ to žiadny dobrý drop, vždycky úplne sračky som dostal. Dobre, nie, dostal som ďalší level, super. Čo som dostal, čo som bol. Najviac bodov a... Čo je to ďalšie najviac fragov? Asi aj. Ty mi to ukázal, lebo tá hra je sprosta. Aha, najlepší hledatio. Koľko straček som dostal. Dobre, takže toto bol gameplay z Survivarium. Dám ešte bodík. Mám to nám tohto. Á, to som nevšiel, že toto tu rastie. Čo budem mať ďalšie? Weapon recoil, no sa zíde. A sa zíde, že budem vás nabil. Dobre, takže dúfam sa povedať, že tento diel, ak sa vám páčil. Ak chcete ďalší, dajte like a odber. A uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ja som aj zabudol, ak sa lúčim. Nech sa mi sa pridať, či čo? Mr. Krabby and Mac Clown. He and Palmy Boy. Ha? To je jedno. Čaute.